Ahojte, dnes vám predstavím dvojizbový, kompletne zrekonštruovaný a zariadený dvojizbový byt, ktorý ponúka viac než bývanie v bytovke. Dominantou bytu je priestranná obývacia izba s 3 francúzskymi oknami. Je tu dostatok priestoru na pohodlnú sedačku s televízorom a jedálenskou časťou. Na obývaciu izbu nadväzuje plne vybavená kuchyňa s barovým pultom. Kuchyňa je vybavená všetkými spotrebičmi, vrátane umývačky riadu a chladničky s mrazničkou. Spálňa ponúka dostatok priestoru na manželskú posteľ, veľký šatník a Smart TV, taká čo mu pôsobí veľmi komfortne a útulne. Kúpeľňa je vybavená sprchovacím kútom a WC. A rovnako ako zvyšok bytu prešla kompletnou rekonštrukciou. Byt sa nachádza na prvom poschodí a má orientáciu na severnú stranu. Z obývačky je výstup na veľký balkón, ideálny na rannú kávu alebo večerné posedenie. K bytu prislúcha aj veľká pivnica o výmere 6 m². Bytový dom má vlastný opletený pozemok so vstupom cez elektrickú dráhu. K dispozícii je albánov, kde môžete tráviť čas s rodinou a priateľmi. Veľkým bonusom je aj vlastná garáž priamo v bytovom dome. Je dostatočne priestranná, vojde sa sem auto aj skladovacia časť. V prípade záujmu je možné garáž z bytu odkúpiť. Byt sa predáva kompletne zariadený, vrátane spotrebiteľov, takže nového majiteľa nečakajú žiadne investície, stačí sa len nasťahovať.